Vitajte v riade číslo 17. Takže toto je ako keby tvoja vstupná chodba. Takáto tu si môžeš sadkať a poďte sa pozrieť, čo to vlastne je ten riad. Čiže tu máš takú obývačku a tu máš ten krbík, čiže aj keď vonku je 30 stupňov, tak ty si tu kvôli atmosfére môžeš zakúriť. Čiže toto je ako keby taká tvoja obývačka, pracovňa, všetko tu máš už pripravené, všetko je tu výnimočné, tapety, závesy, čalúnenie, všetko je ručná práca remeselníkov. Pozrite sa, každý jeden ten riad je iný, je jedinečný, ani jeden riad nie je rovnaký. Ale to ešte nie je všetko. Poďme ďalej. Na spodu máš WC a pokračujeme ďalej. Takže tu máš kuchynku, mikrovlnku, všetko. Aha. A tuto môžeš výjsť von. A to je to, že ty môžeš aj vstúpiť do riad, aj odísť bez toho, aby ťa niekto videl. A pokračujeme na poschodie. Vítajte na druhom poschodí. A tu už je spálnička. Aj Markíza je už tu. Tu máš šatník. Vecičky mi už zavesili. A tu je kúpeľňa. Poďte sa pozrieť. Počkajte. Takto. Vaňa. A všetko máš s tvojimi iniciálami. Čiže ja mám župán, poháriky, všetko mám ako Monika alebo Markíza. A tu je WC s bidetom. Krásna dlažba, závesy, všetko jedinečné. A je tu proste kráľovský. Toto je hodné kráľa. Tretie poschodie. Každý riad má 3 poschodia.